trojizbový byt po trojročnej rekonštrukcii u mňa v ponuke s týmto krásnym otvoreným priestorom. A kde sa byt nachádza? Dozviete sa na konci videa. Zatiaľ vám prezradíme, že okrem pekného bytu je zrekonštruovaný a vynovený aj celý bytový dom vrátane výťahu. Ale poďme späť dovnútra. Byt je priestranný a slnečný vďaka prevažne južnej orientácii. Kávičku si budete môcť vychutnať na tejto lodžii a nasťahovať sa môžete prakticky hneď. Predáva sa totiž zariadený. A ešte tá sľúbená lokalita, Dávid. Byt sa nachádza na 4. poschodí na sídlisku KVP na ulici Zombová a čaká len na vás.